ty si už dokyčíš kladil, no, nepotrebuješ. To neporokuj. Ja ti vás poviem, no. Keby si mi povedal, no, že mi dáš za toto, ale týmto spôsobom môžem to robiť, keby si mi povedal, že mi dáš 5 000, tak by to teda to robiť. Nechcel by som to robiť. Ja ti prišla na mohol. Teraz to ich do tých človek večer. Ničke nevíš, či ste nechodili do školy, alebo... Však kde má to, že tomu ide dobre? Ja nevím, čo tu vy... Ja nevím, Čo ste ne... Tam je hlavný jak to, ktoré... Oni Ja si to jeden. No. Vás. Aj vás, na to. Ja nejsi čo robiť celý než palec hore. A ty som sa smál. A krivu. To tam je to vypráv, ne? Kameruješ? Jožo, s touto technológiou ani 5 000 hotovosti, keby mi aj dopredu dáš, tak nechcem. Aj keby nedošlo, aj tak nechcem. To tam je zaznamená, ja to som povedal, to je pravda. Otvoř mu tú paletu, čo dojebal. A ešte toto, no Zemerman. Dojebal tu? Počkaj. Aj keď zaplatiť to musí, čo? Keď budeš robiť tretí otvor, keď ti ho nespravím od rána od 8 do večera do 6, tak mi nemusíš dať ani korunu. Je to zaznamenané. Na to dojde ten kamer. Kamer, ako bude brať, ako To som povedal. Do 6, keď to 6 hodín 1 sekunda prejde. Už nechcem. Ale dokončiť musíš. Tam som to si spravil krvavú dohodu, Džambo. To je zaznamenané, všetko potvrdené. Ja som na to neviem. Ja ľudí. A keď to už je na momentu zarovnaní, Roman, víš, čo je ten kokot, ten škrabár. To by som na to už nepovedal, keby tam boli veľké hobory. Vláde, tak ten mladý hračka. Kedy? No akože keď sa jedna o zarovnaní kladol, víš si to kladol, čo ostane také blúdy a to, taký škrabár je. Víš, čo sme videli tam? Víš, čo by sme videli tam? Ukáž, robí. No, nie je cest, nie? Tam. To je dobrá, ale telefón vyškážal, vidíš to? Tu budú dôkazy krvavé. On ťa ma zavolám, keby boli veľké nedorozumenia. Povedal, že on ti bola si kľúčová. Ja neviem, mi práve. Aj, to je na tom kľúčové, to je balky. No, tak dobre. Len si pochopil, vyrobil si to, vyrobil si to, vyrábal to, tak ja povinia, ale komunista. Tak ja ne. Tam vidím o to?